Zošuverený dekolt? Chceš vedieť, prečo ho má väčšina žien a akú robí chybu? Pre viac tipov ohľadom pleti daj follow tomuto profilu a hlavne sleduj toto video až do konca, pretože v závere ti prezradím rýchly tip, ako si vyhľadíš dekolt. Väčšina žien robí jednu zásadnú chybu a to je tá, že ich starostlivosť o pleť končí tu, ale mala by končiť až tu. Pretože na pleť používajú čistenie, používajú rôzne séra, masky, krémy, my tu pleť si ošetrujeme, masírujeme, ale tým, že skončíme starostlivosť tu a nepotiahneme to až sem, tak náš krk a dekolt stráda, chýba mu hydratácia a celá tá koža sa nám nepríjemne krčí. Perfektný tip, ktorý funguje vždy na 100%, ktorý mám odskúšaný na mne a samozrejme aj na mojich klientkách, je veľmi jednoduchý. Stačí na celú noc aplikovať gelovú nezmývateľnú hydratačnú masku na krk a dekolt v takej trošku aj hrubšej vrstve. Ráno to celé rozmasírujete tonizujúcim telovým mliekom a naozaj celá tá pokožka sa vám krásne vyhladí. No a ak si neviete rady, ktoré produkty by boli vhodné pre váš krk a dekolt tak, aby sa vám krásne vyhladil, napíšte mi súkromnú správu alebo nechajte komentár.